jsem rád, že můžu uvítat Miluše Zverinu, předsedu občanského sdružení Slavica, která se věnuje publikační činnosti o slovanství, spoustu konferencí, kulturních, folklorních akcí, oslava svátku. Takže předávám slovo, prosím. Raz. Takže dovolte mi, aby som sa pozdravil, som rád, že som mohol teda pricestovať tu do Vizovic. Ďakujem Mojmirovi za pozvanie. A moja prednáška by mala byť o slovanskej samospráve. A bola taká požiadavka, teda, že túto tému by bolo dobre spracovať, lebo ľudia sa dosť zaujímajú o kopné právo, o veče a celú túto problematiku. Poprosím vás posunúť prezentáciu ešte ďalej. A čo sa týka samosprávy Slovanov, ja to mám zaradené v rámci prednášky o Slovanoch, ktorá je teda popularizačná prednáška, nie je to nejaká vedecká prednáška. A konkrétne táto sekcia má názov Pôvodná kultúra Slovanov. Poprosím vás ďalej. A je tam teda popri témach, ako je svetoponímanie, staroslovenská samospráva a symboly Slovanov. Poprosím vás ďalej. A poprosím vás ešte ďalej. Tuto je zaujímavý citát, ktorý už asi poznáte. Mali sme to odprezentované aj v Nitre a hovorí o tom, že možno to trošku súvisí aj s mojimi prednášateľmi. Cudzím umom život nespoznáš a mudrežím sa nestaneš. Takže ja by som tu chcel iba doplniť, že Slovania majú svoju tradíciu, majú svoju starú vieru, majú svoju starú múdrosť a nemusia teda tieto veci čerpať z nejakých iných kultúr. A ak by mali mať svoju budúcnosť, tak budú ju mať len vtedy, keď sa naozaj vrátia k svojim pôvodným koreňom a svojim tradíciám. Poprosím vás ďalej. Samospráva. Samospráva, tak ako je tam napísané, je vlastne spôsob, ako naši predkovia riadili svoj život v rodoch, občinách, državách, teda spravovali sami seba. Čo sa týka situácie dnešnej v slovanských štátoch, tie samosprávy ako tak bežia územné a záujmové, poprosím vás ďalej. A vlastne tieto územné samosprávy, ja to poviem na príklade Slovenska, to sú samosprávy, ktoré fungujú na území obcí a na území vyšších územných celkov, teda ŽUP, poprosím vás ďalej. Poprosím vás ešte ďalej. Tuto je mapka Slovenska, myslím, že v Čechách a na Morave to bude podobne. Tieto samosprávy vychádzajú z nejakých členení Slovenska z minulosti a to boli hlavne komitáty, župy a stolice. Nie celkom ich kopírujú, ale prispôsobili sa súčasne kraje aj týmto historickým súvislostiam. My si musíme uvedomiť, že Slovensko bolo súčasťou Uhorského kráľovstva, takže tie župy niekedy vypadali trochu inak. A keďže takéto územie nám pripadlo po roku 1918, tak samozrejme tie kraje sa museli prispôsobiť. Poprosím vás ďalej. Zaujímavá samospráva alebo aj profesijná vlastne znamená to, že sa zgrupujú určité zaujímavé skupiny, profesijné, môžu to byť, ja neviem, ako na tom obrázku, rolníci, poľnohospodári, môžu to byť lekári, môžu to byť iné profesné skupiny, aj môžu to byť takí ľudia, ako sedia aj v tejto sále, že máme úctu k svojim predkom, k svojim tradíciám, tak sa schádzame, informujeme sa navzájom, čo je nové, robíme prednášky, robíme folklórne festivaly, a snažíme sa upevňovať toho slovanského ducha medzi nami. Čo sa týka tých mojich predriečníkov, ja by som si teraz dovolil takú odbočku. Ja teda nesúhlasím s tým, čo tu bolo povedané. A čo sa týka slovanského hnutia, tak
Ja mám možnosť pracovať v týchto medzinárodných štruktúrach. Sú tam vlastne tri spolky. A je to Všeslovanský výbor, ktorý má sídlo v Prahe. Je tam Všeslovanský zväz, ktorý má sídlo v Moskve. A je tam Všeslovanská rada, ktorá má sídlo v Kyjeve. Tieto organizácie robia kopec dobrej práce a podujatí. Samozrejme, že v každej organizácii sa môžu nájsť ľudia, ktoré majú aj zištné ciele a robia zlé meno Slovanstvu, ale to je všade. To môže sa kľudne vyskytnúť aj tu. A ja teda tých ľudí poznám osobne a veľa tých ľudí je čestných, vykonávajú svoju činnosť svedomito, vydávajú knihy, majú vo svojich štátoch problémy so zákonom, sú perzekuovaní, sú im robené domové prehliadky a myslím, že nemajú na ružia ústelné, takže ja by som vážil slova, ak sa budem teda vyjadrovať. A treba si teda uvedomiť, že my žiadne iné slovanské hnutie nemáme. Myslím, také medzinárodné. Takže ja si myslím, že sňahou by malo byť akože priložiť ruku k dielu a snažiť sa, aj keď sú tam nejaké zlé veci, aby sa tie veci napravili. A je to o tom, ako tu bolo povedané, o vzájomnej komunikácii. Poprosím vás ďalej. To bola malá odbočka. Či ako už bolo povedané, v zaujímavých skupinách spája ľudí spoločný záujem. Poprosím vás ďalej. Vývoj práva v našich krajinách, čiže vlastne to najstaršie zvykové alebo obyčajové právo, s ktorým súvisí aj kopné právo, s ktorým súvisia veče, s ktorým súvisia kruhy a podobné zhromaždenia ľudí, sa postupom času pretransformovalo do formy vládnutia formou štátu, to vlastne poznáme v našich kontinentálnych stredovekých štátov, ako bol Bulharský, Veľká Morava, neskôr potom teda Poľské kráľovstvo, kde už sa teda ľudia neriadili naši predkovia konmi, ale boli to zákony, ktoré vznikli v našich končinách pod vplyvom cirkvi, pod vplyvom rímskej a byzantskej ríše. Poprosím vás ďalej. Zvykové obyčajové právo je vlastne právny systém založený na právnych obyčajoch, ktoré sú v určitom spoločenstve sa ustalili a sú všeobecné uznávané. Toto zvykové právo môže byť písané a nepísané. Čiže keď nás sa pýtajú, aké máme zdroje k týmto veciam, čo sa týka samosprávy a kopného práva, samozrejme všetky tie zdroje boli zlikvidované kresťanmi. Najväčšia pohroma začala v 9. storočí, tak ako bolo povedané príchodom Cyrila a Metoda. Ale ja by som akože v rámci toho, aby sa nevytvárali spory v tom slovanskom hnutí, že by som tieto témy proste nevyťahoval a my by sme sa mali venovať svojej práci a nemíňať svoju energiu na to, aby sme bojovali s kresťanmi o ich presvedčení. Poprosím vás ďalej. Čo sa týka tých zákonov, teda už nie konov, ale zákonov, tak taký prvý zákonník bol zákon súdny ľuďom, kde vlastne odborníci sa trošku rozchádzajú, lebo jedni tvrdia, že to bolo vlastne, že to vzniklo v Bulharsku za vlády Borisa, bulharského cára, a teda vedci z našich končín tvrdia, že vzniklo to na Veľkej Morave a zostavovateľom tohto zákona bol Cyril a Metod. Poprosím vás ďalej. Čo sa týka tých textov, nakoľko teda ten formát je taký, že máme tu po 40 minút, my vydáme v tomto smere aj publikáciu, kde tieto veci budú podrobne rozpísané. Takže, ak dovolíte, ja by som povedal nejaké základné informácie o tom a potom tie ďalšie informácie budú uverejnené na našej stránke a v publikácii Staroslovenská samospráva. Čo sa týka tohto zákonu, ten už bol teda pod silným vplyvom kresťanstva. Čítame, že tam bolo 32 článkov,
No a boli tam už také veci zapracované, ktoré teda s našou kultúrou nemajú nič spoločné. A boli zavedené také tresty ako odrezávanie nosa, upálenie, čiže toto s našou kultúrou nemá nič spoločné. Môžete sa to dočítať, je to na internete, tento zákon je publikovaný. Poprosím vás ďalej. Ďalší taký veľký zákon, ktorý na to navezoval a vznikol v Rusku. Tu by som teda doplnil, že ja by som Rusov od Slovanov neoddeloval a sú našou veľkou inšpiráciou a najviac vecí sa zachovalo v Rusku, čo sa týka týchto záležitostí, takže nestotožňujem sa s takou filozofiou, že by sme sa mali nejak oddelovať od Rusov. Poprosím vás ďalej, respektíve späť, o krok späť. A čo sa týka ruskej pravdy, tak predstavuje komplex zákonov, ktoré spísal Jaroslav Múdry s tým, že on to teda tvoril a dával dokopy v prvej polovici 11. storočia. Samozrejme, tie zákony sa ďalej doplňali postupom generácií. No a čo sa týka ruskej pravdy a zákona súdnych ľuďom, treba si povedať, že originály sa nezachovali do dnešných dní a tieto zákony sa postupne v tých jednotlivých storočiach prepisovali, upravovali, zasahovalo sa do nich, takisto ako s našou históriou a minulosťou alebo dejinami. Takže ťažko povedať, čo všetko je autentické a čo bolo postupne doplňané v priebehu stáročí. Poprosím vás ďalej. Zvykové obyčajové právo, tu by som upozornil na také termíny ako kopné právo, väčša, kruh, kopa, kon, kony kozakov, tržava, všetko to spolu súvisí. A kopné právo, kopnému právu predchádzalo ešte rodové právo a kopné právo vlastne vzniklo až tedy, keď už na území slovanských kmeňov a národov vznikali väčšie mesta alebo väčšie osady, do ktorých už prenikali cudzinci, ktorí sa už vyskytovali na našom území. Z tých samých začiatkov išlo o obchodníkov, ktorí teda mali záujem obchodovať so Slovanmi, mali záujem tu dodávať tovar a samozrejme mali záujem odoberať od nás produkty, ktoré sme vyrábali my. Takže na samom začiatku bolo rodové právo a to kopné právo vzniklo neskôr. S tým, že v nejakej písomnej podobe my tieto kony zaznamenané nemáme, ale vlastne slovansko-arijské vedy sú takým najväčším zdrojom toho poznania, čo sa týka našej samosprávy rodovej. Treba si uvedomiť, ako bola štrukturovaná spoločnosť našich predkov. Čo sa týka nejakého takého profesného alebo teda tej úlohy spoločnosti jednotlivých ľudí, tak asi 1% obyvateľstva bolo schopné sa venovať týmto duchovným veciam, boli to vlastne títo žreci a volchovia. S tým teda, že oni dokázali už pri narodení, alebo respektíve na malých deťoch predurčiť, na čo je ten človek vhodný a na aké povolanie sa hodí. Vedeli to robiť tým spôsobom, že vy už všetci dobre viete, že Slovania majú 9 čakier, ktoré používajú oproti východným kultúram, tam teda máme ešte tie dve čakry, ktoré sa nachádzajú na ramenách. A tie sú vlastne rozdelené do troch blokov, sú to tie horné čakry, tie stredné čakry a spodné čakry. A oni vlastne mali to videnie, že vedeli z toho vyžarovania zistiť, že na čo sa ten človek hodí podľa vlastne týchto čakier, kde sú aké silné. Samozrejme, kto mal posilnené tie horné, tak sa určite ten človek hodil na duchovné veci a takíto ľudia vlastne sa im venovali, aby rozvíjali tie schopnosti duchovné. Čo sa týka tých stredných čakier, tak
tam bolo tých ľudí, myslím, že okolo 12% obyvateľstva. A títo ľudia sa viac menej hodili do riadiacich funkcií a boli to aj dobrí bojovníci, čiže boli od malička potom cvičení na to, aby mohli naše državy brániť proti nepriateľom. No a čo sa týka, najviac bolo vlastne ľudí, kde prevládali tie spodné čaky, tých bolo asi 85%, a to už boli vlastne rolníci, remeselníci, rôzni ľudia, ktorí vykonávali tieto pracovné činnosti a starali sa vlastne o chod, zabezpečovali chod tej državy, alebo kmeňa, alebo občiny. Čo sa týka tohoto delenia državy tak, a občiny a rody, tak vlastne tá hierarchia bola taká, že boli silné rody, ktorí mali na čele hlavu rodu a tieto rody pozostávali z jednotlivých rodín. Toto už asi ťažko vieme preniesť do súčasnosti, lebo tieto rody boli vlastne zlikvidované, už neexistujú. A my sa teda nevieme vrátiť k tomuto typu riadenia spoločnosti. Jednotlivé tieto rody, keď sa spájali, vytvárali kmene. Čiže tá vyššia forma nad rodmi boli kmene. A nad kmeňmi vlastne boli národy, národ. Čiže ešte raz bola rodina, rod, kmeň, národ. A podľa toho teda, ako sa spájali, tak vznikali tie jednotlivé državy. Bola tu spomínaná država Rasenia. Čo sa týka našich krajín, my sme žili v države Veneja, ktorá teda bola v tejto časti Európy. Od toho vlastne aj pramení tie názvy Venedi, a ktoré teda sú zaznamenané v písomných pamiatkách. No a ako som povedal, teda títo žreci vedeli vytipovať už pri narodení alebo respektíve v mladom veku, že na čo je ten konkrétny človek vhodný. A nebolo teda potrebné, ako je to dnes, že vlastne tu bolo povedané aj kolegami predo mňou, že sa manipuluje s verejnou mienkou a proste ovplyvňujú sa voliči pri voľbách. Nečestnými spôsobmi sa ľudia dostávajú k moci, a to len tým, že majú na to peniaze. Takže toto vlastne v tej našej minulosti, tomuto bolo zamedzené týmto, že tí ľudia sa vyberali podľa svojich schopností. Samozrejme, my by sme sa radi chceli inšpirovať touto našou minulosťou a tým spôsobom, ako naši predkovia si usporiadali ten svoj spoločenský život, ale ako realita je taká, že tieto veci sa už asi ťažko dajú preniesť do dnešnej doby, ale každopádne by mali vznikať hnutia, mali by pôsobiť takéto komunity, ako aj teraz tu máme možnosť vidieť, ktoré by robili osvetu a proste tieto informácie by dostávali na verejnosť. Poprosím vás ďalej. Ako som už povedal, kopné právo, tam je pekný citát, poprosím vás ešte ďalej. Tam, kde vládne svedomie, zákonov netreba. Čiže toto je citát, ktorý vystihuje alebo vypovedá to, že Slovania majú svedomie, majú ho v sebe, len je to tak, ako to povedal Peter Sinek, že teraz sa vlastne spoločnosť cez médiá a cez verejnú mienku proste zdôrazňuje a podporuje tie zlé vlastnosti v ľuďoch, proste tie vyzdvihuje tú chamtivosť a majetok mamon a proste tak je potom nastavená aj celá verejnosť, takže tá naša osveta je veľmi dôležitá, aby sme ľuďom vedeli ukázať, že sú aj iné hodnoty života, ako to dostávame z médií. Poprosím vás ďalej. Tu mám už vlastne nejaké ilustračné obrázky k tomu a ak dovolíte, ja by som si dovolil, lebo keďže názov tohoto diskusného slovanského fóra je Budúcnosť 2018, určite vás bude zaujímať, že čo by sa dalo urobiť, čo by sme mohli urobiť, či to, lebo sú také názory aj pesimistické, že mali by sme to všetko zdať, že tým sa už nedá bojovať a jednoducho sa odovzdajme osudu a uvidíme, ako to dopadne.
Ale sú rôzne organizácie po svete, ktoré teda sa snažia o tú zmenu a ja teda som si tu pripravil niečo v poznámkach a rád by som vám niečo z toho prečítal, ak dovolíte, čo by mohlo naznačovať, že ako by sme sa mohli ďalej uberať. Tu je taký citát. Ako môžete vidieť, situácia je veľmi ťažká. Nemôže sa rýchlo zmeniť k lepšiemu. Keďže na prelome rokov 2012 a 2013 nedošlo k žiadnej všeobecnej katastrofe, nemožno očakávať rýchlu zmenu situácie. Súčasne je situácia protichodná a môže na jednej strane brániť a na druhej strane môže prispieť k obnoveniu državy. Toto konkrétne je materiál, ktorý pochádza z Ruska a z našej teda bratskej slovanskej krajiny a títo ľudia sa snažia o to, aby sa znovu sme sa vrátili k forme državnej, čiže aby sme od štátu prešli k države. Vieme teda, akými nečestnými spôsobmi sa vládne v štáte, ako sa vyberajú ľudia, takže toto by mohlo ten stav odstrániť. Stav Ruskej federácie ukazuje, že v otázke obnovenia državy je potrebná dobrá organizácia, flexibilná taktika, šikovná úvaha o situácii. Situácia tiež dokazuje, že síly prekážajúce obnoveniu državy sú veľké a dobre organizované. Preto treba byť opatrnými v otázke šírenia starej viery prvých predkov, v dôkladnom výbere vzdelávacej literatúry tak, aby nemohla vyzvať poprvé prejavy radikálnych extrémistických činov zo strany ich starovercov, činníkov a po druhé nepodnietila úrady pre obvinenia staroveckých občín k nezákonnej činnosti. Hlavné je to, aby sa podarilo zachovať občiny starovercov, zvýšiť ich počet a množstvo. Na dosiahnutie tohto cieľa nemožno vystupovať proti súčasnému demokratickému štátu a súčasnej štátnej moci. Tu si treba uvedomiť, že tá situácia v Rusku je trošku iná, lebo tam vlastne tieto skupiny začínajú byť persekuované zo strany štátu. Dokonca slaviansko-arijské vedy sa dostali na index a je to ako zakázaná literatúra v Rusku. Takže ten stav tam oni tiež veľmi dobrý nemajú, tak to len poznámka k tomu. V súčasnej dobe nastávajúce obnovenie državy štátu je možné len vtedy, ak sa podarí výrazne zvýšiť vplyv spoločenstiev starovercov na spoločnosť a transformovať súčasný štát zo stavu pochybnej demokracie, plutokracie, na stav skutočnej demokracie moci ľudu, ktorý z dlhodobého hľadiska povedie k obnoveniu rodokmeňového zriadenia a državy. Situácia tiež ukazuje, že rastúca konfrontácia so západnými krajinami, slabosť hospodárstva a ozbrojených síl, potravinová závislosť, sociálne vredy spoločnosti, ako je korupcia, drogová závislosť, opilstvo, zločin, umožňujú ich použiť na vykonanie viacerých opatrení, ktoré zlepšia život. Posilniť Ruskú federáciu a zároveň podporiť budúce obnovenie državy. Takéto opatrenia zahŕňajú. Ja vymenujem teda len niektoré, lebo aby sme už, neviem ako sme s časom, či ešte môžeme. Aha, super. Takéto opatrenia zahŕňajú. Vytvorenie Slovanskej konfederácie, ktorá by mala spočiatku zahŕňať Ruskú federáciu, Ukrajinu, Bielorusko, Kazachstán a Podnestersko. Potom aj iné slovanské krajiny, ako aj neslovanské krajiny, ktoré smerujú k Rusku. Dôležitosť vytvorenia takejto konfederácie spočíva v tom, že zjednotenie ruského národa sa uskutoční mierovou cestou a zároveň sa vytvorí jednota slovanských národov a bude to jeden z prvých dôležitých krokov v obnovení državy. Tam vlastne navezuje na to, čo hovoril Peter Sinek, že on teda dával materiál, kde sa hovorilo o slovanskej jednote a čakal, aká bude na to odozva. Samozrejme, tie kroky k tomu nie sú jednoduché, nakoľko Slovensko je členom Európskej únie,
A viac menej tá samostatnosť alebo svojprávnosť je na ústupe a vlastne my sa musíme podriadovať aj normám, ktoré prichádzajú z Európskej únie, tak je nereálne, aby slovanské štáty v tejto chvíli vytvárali nejakú konfederáciu. Ale ako cieľ to môže byť a minimálne to treba uskutočňovať na úrovni kultúry a jazyka. Tu by som ešte spomenul ideové základy. Toto hnutie v Rusku sa volá vlastne hnutie oproda, ideové základy hnutia oproda. Vychovávanie u našich ľudí zdravého životného štýlu bez fajčenia, pitia alkoholu, drog a iných preparátov, ktoré nepriaznivo ovplyvňujú ľudské zdravie. Zachovanie prírody a environmentálna výchova občanov našej krajiny. Odstránenie korupcie a nepozornosti byrokracie voči problémom jednotlivých občanov a celých regiónov. Rozvoj suverénnej národnej demokracie, posilnenie miestnej samosprávy, rozšírenie práv občanov našej krajiny, zvýšenie ich podnikateľskej a verejnej aktivity. Obnova slovanskej jednoty, obnovenie državy v podobe Slovanskej konfederácie. To je tak, ako som už hovoril. A tu mám ešte poznačených pár bodov k stratégii a taktike. Stratégia má byť založená na cieľoch a úlohách, ktoré by toto hnutie malo stanoviť pre seba. Ciele a ciele hnutia sú úplne jasné a zrozumiteľné. Poprvé je potrebné rozšíriť informácie občanov o otázkach viery, prvých predkov minulosti Slovanov, Rusov, Áriov, ako o trvalých hodnotách vedúcich k uskutočneniu obnovy tejto slovanskej državy. A tu by som sa pozastavil pri tom viery našich predkov, čiže viera nie je v zmysle náboženstva, ale viera, stará viera hovorí o poznaní. Čiže nie je to ako náboženstvo, kresťanstvo, islám a podobne. Na dosiahnutie týchto cieľov a vyriešenie týchto problémov by sa mala zamerať stratégia a taktika. V strategickom pláne by hnutie malo teraz smerovať. Zorganizovať informácie a vzdelanie našich občanov o viere prvých predkov minulosti Slovanov a Áriov, úspechov slovanskej kultúry. Tieto veci, keď si všimnete, vôbec nie sú vyzdvihované. Čo sa týka týchto korporátnych mass médií, vlastne dostávame každý deň na tanieri, aký dokonalý je Západ a ako sa máme od neho učiť, ale vôbec nie sú zdôrazňované úspechy v oblasti kultúry, vedy, techniky, slovanských učencov. Proste tieto veci sú v ústraní, čiže preto napríklad aj naše združenie sa snaží tieto veci pripomínať. Robíme rôzne zhromaždenia pri domoch a pamätných miestach, kde pôsobili títo ľudia a snažíme sa to prezentovať verejnosti, aby aspoň takýmto spôsobom sociálnych sietí a našich možností, aké máme. Rozšíriť aktivity zamerané na posilnenie občín, starovercov a ich vplyv na spoločnosť. Rozvíjať aktivity zamerané na vytvorenie a posilnenie tohto hnutia, iniciovanie slovanskej jednoty a budovanie Slovanskej konfederácie v budúcnosti. Dobre, takže to bude asi tak všetko, čo sa týka mojej strany. Ja som ešte tam mal pripravené kóny kozákov, ktoré sme vydali v knihe Starodávna minulosť kozáctva. Tam vzadu sú vymenované. Samozrejme, nad niektorými tými normami sa môžeme pousmiať, ale niektoré nám teda môžu poslúžiť. Pousmiať v tom zmysle, že už nie sú aktuálne a patrili vtedy do toho času, kedy boli vypracované. A čo sa týka organizácie državy a občín a kmeňov, tieto veci sú rozpísané od strany 158 v knihe Bystvo 1. Čiže tieto veci sú tam pojednané. Ja by som sa na záver poďakoval, že som mal možnosť vystúpiť, že som pár informácií tu povedal
a dúfam, že zostane u vás aspoň nejaká tá myšlienka, čo som tu povedal, že si ju zapamätáte a že možno to podnetí u vás to, že budete hľadať ďalšie informácie a študovať tieto veci. Takže ďakujem za pozornosť a všetko dobré.